Ahoj, je 23. október a ja spoločne s Magdou som sa ukotvil niekde trošku ďalej od brehu, ďalej od rybárov do kľudu. A mám tu v pláne na tomto mieste stráviť tak 4 dni. Dneska je pondelok. Chcel by som vydržať do štvrtku, zajtra v noci má byť nejaký silný vietor, dážď. A potom piatok má prísť akože extra silný vietor, tak sa presuniem niekde úplne inde do závetria. Včera bolo ako keby výročie a vlastne 11 rokov od toho, kedy sa naposledy chytil legendárny kapor El Capitano na váhe 25,8 kg. Obrovský lise s obrovskou hlavou, taký slon. Od tej sa nechytil a pravdepodobne už tu nie je. Hej, možno proste zomrel na starobu, alebo sa mu niečo stalo, niekto ho možno aj zožral. Ale musíme si uvedomiť jedno, že ryby nie sú nesmrteľné a on ostane navždy v našej pamäti, v našich spomienkach a proste bola to perfektná ryba. Vtedy bolo v dobe, že to bola jediná taká ryba, o ktorej sme sa všetci rozprávali a dnes je situácia taká, že viac menej už pri rybách, ktoré sa chytia cez 20 kg, tak človek sa nejak extra ani nepozastavuje, hej. Už fakt, tak jak sme sa kedysi pozerali na 15-kilové ryby, tak sa teraz pozeráme na 20 a začíname, hej, túžiť po tých 25-kilových, ktorých sa tu objavuje viac a viac a práve táto jeseň, toto obdobie, kedy sa začnú natrepávať, je na to jak stvorená. Kapre, ktoré sa pochytali cez zemplínskeho kapra, tak boli napríklad najväčší kapor, bol na váhe 24,40 a 3 týždne potom sa chytil na váhe 23,70. Tak si hovorím, že ty kokos, prečo schudol, ale proste ešte stále bola teplá voda. Celé to obdobie, všetko je posunuté o nejaký mesiac, hej. Čiže keď sa ryby, ja neviem, pred rokom už na prasknutie krmili v koncom septembra, tak teraz proste to začína koncom októbra. A čo je presne vidieť, pretože ten kapor, ktorý schudol po kaprovi 3 týždne, tak sa chytil minulý týždeň a mal už 25,1 kg. A stále to nie je jeho maximálna váha, pretože tá ryba mala minulý rok 25,5, čiže stále naberie. Myslím si, že aj vyrástol trošku do dĺžky, do výšky, čiže tých, môj odhad, keď sa chytí, tak nejakých tých 27, možno aj 28 na plnej váhe mohol mať. A tým chcem vlastne povedať, že teraz je to obdobie, kedy tie ryby začínajú mať najvyššie váhy. Nie zďaleka tie, ktoré budú mať, ja neviem, si myslím, že tak v polovici novembra, kedy už budú na prasknutie. Ale teraz, konkrétne minulý týždeň bol krásny, nachytali sa nádherné listce 25,7, 22 a to sú ryby, ktoré proste mali, ja neviem, 19 alebo 23 a všetko už to začína stúpať, čiže je tu to obdobie, na ktoré sme čakali, akurát prišlo trošku neskôr. Bude to zložitejšie tým, že od novembra sa nechytá non-stop, ale nejak si s tým poradíme. Budeme lietať, naháňať ich a nájdeme si miesta, kde budú proste brať tie ryby cez deň a na večer pôjdeme pekne do tepla domov sa skryť. Čiže trošku som sa rozprával, ale strašne sa teším z toho, aká je situácia na Širáve. Proste to, po čom sme tu žili roky, je proste tu. S nejakou odmlkou, že už tu to mohlo byť skôr, ale proste je to tu a každý, kto príde, je odmenený proste nádhernou rybou. A to je na tomto najkrajšie. Tá radosť. Aj keď niekedy vidno, že tí rybári proste sa naháňajú za tými váhami, že dáte fotku pekného kapra a hneď 20. Je to len číslo, ale proste ide o to, jak tu tie ryby nádherne porastli. Kapre, ktoré som chytal také, moje detičky majú dneska 25 kg, takže mám z toho brutálnu radosť a o to viacej sa teším, keď tu môžem teraz sedieť a čakať na jedného z nich. Miesto, kde som chcel chytať, je viac menej obsadené.
bolo tam niekoľko tyčoviek, tak som sa posunul viac doprava. Na brehu konečne vyrybávajú staré topole. Chcel som ísť chytať z brehu, ale je tam výrub nahlásený na začiatok tohto týždňa, takže som vyťahol Magdu, kým ju ešte mám, a vybrali sme sa trošku pochytať. Čím klobúk dole novému hospodárovi Jarovi, keďže doteraz sa to vraj nedalo a je nemožné vybaviť takéto povolenie, a on svojim prístupom a tým neodbytnosťou to viac menej dokázal. Takže verím, že vyrúbu všetko to a prestane hroziť rybárom nebezpečenstvo, lebo už tu prestávala byť sranda. To, čo zažili chalani z Garantu, keď som im bol pomáhať vyberať veci spod stromov na lúčkach, neviem, keď to bolo v auguste, tak to bol masaker. A fakt akože klobúk dole, že nikto neprišiel o život, lebo to bolo fakt šialené. No a dosť keci, aby som vám vedel rozprávať normálne hodiny, tak som dobre naladený. Tam sa otočil pleskač nedaleko pravej udice, ale dosť bolo keci. Idem si ešte urobiť trošku poriadok v lodi. Zakotvil som sa tu, nádherné slniečko. Akože je už tak chladno, ale ešte stále je teplo, veď teraz bolo tie tropické horúčavy. No a budem čakať na prvý záber. Žiadne masívne krmenia, nič. Ľavý prúd som položil na takú starú cestu, ktorá tu ide. A za ňou ide stará koľajka, to je také maličké, a na sonári to je úplne že 10 cm rozdiel, ale vidíte to v tvrdosti bahna. Zrazu z úplne riedkeho bahna sa stane také tvrdšie, a druhú udicu, vlastne pravú, som položil len tak do ľuftu, proste nech sa deje, čo sa má diať, a uvidíme. Hovorím, času je dosť, ryby sa pochytali nielen tu, ale aj tu proste v celej tejto západnej časti Širavy, čo sú za Lužice, Prímeská, Hôrka, a ja som niekde tu v strede, čiže verím, že jedno z mojich detí na plnej váhe chytím. Nepotrebujem ich veľa. Kto by sa s tým fotil? Potom ruky boli a všetko je od slizu mokré. Nestačí tak jeden za deň a budem spokojný. Keď nepríde, tak hovorím, ten štvrtok sa budem musieť presťahovať do Zavetria. No ale o tom potom. Držte prsty. Boat fishing, október, Zemplínska Širava začína. Come on. Priatelia, je to tam, trošku sťažené podmienky na fotenie, sú mierne vlny a nechce sa mi s tou rybou kmasať, tak som si to dal dnu do lode. Rybu som nevážil, ani nemeral, ani nebudem, ale je to krásny kapor z kategórie 15+. Krásne napapkaný, veľká hlava, krásna stavba tela. A čo je dôležité, je to prvý záber dneska. Joj, tak po teba som si sem išiel, kamarát. Joj. Brutalita. Nebúchaj do ručky. Nádherný súboj, jazda, no a vidno, ochladila sa voda a beta ide zase bomby. Ťa štípe riť, kamo, po tej bete. Monštruózna hlava, krásna ryba.
a stále ešte nie je plný. Takže ešte trošku môže pribrať do zimy. Krásny, úplne skoro bezchybný. Jaj, mám obrovskú radosť. Takto by to mohlo pokračovať. Dám si s ním ešte jednu fotku a poďme ďalej. Prúd je na svojom mieste, čiže pokračujeme. Je ešte len 9 hodín. Času dosť. Drahí priatelia, pri týchto zimných alebo jesenných, neskorých jesenných výpravách potrebujem mať na rybách dostatočný komfort, keďže tu trávim dosť veľa času a používam dva typy topenia a jeden z nich je tento skvelý pomocník Mr. Heater Portable Buddy. Je to viac menej prvý certifikovaný ohrievač plynový. Mám ho takto napojený skrz hadicu na 2-kilovú bombu. Takže mi to vydrží aj niekoľko dní. Samozrejme nejdem v kúse, keď sa potrebujem zohriať, keď pracujem cez deň a keď potrebujem niečo vytvoriť, tak ho mám zapnutý. Na noc si to vždycky vypínam, aj keď sa mi podarilo už niekoľkokrát pri tom zaspať. A výhodou tohto ohrievača je to, že je veľmi pekný, veľmi hreje a hneď hreje, ale takisto má zabudovaný ODS poistku, takže pri nízkom stave kyslíka sa vám vypne. Skúšali sme to v uzavretom priestore, pustili sme ho, došiel tam kyslík, proste otvorili sme dvere, ten ohrievač bol vypnutý. Druhá vec je systém proti prevrateniu, hej, takže stačí, že takto ho nakloníte trošku a úplne sa vypne, zastaví sa topenie, čiže nehrozí, že vám tam, ja neviem, vyvratíte to alebo takto na lodi a začne mi tu horieť bivák a ja zhorím a upečiem sa v ňom, čiže je to super pomocník, je ľahúčky, perfektne hreje a určite vám spríjemní vaše rybačky, tak ako aj mne, preto vám ho veľmi odporúčam a zakúpite ho u každého dobrého predajcu. Ja som to kupoval od chalanov z Trnavy, z Rybárskej SK a nedám na to dopustiť. Je to fakt šikovná vec, ale je to mechanika, nespoliehajte sa na to vždycky, keď budete pri tom zaspávať v noci, že to chcete mať pustené non-stop. Nechajte si trošku pootvorené dvere na bivaku a budete úplne v pohode. Základ je stály prísun trošku kyslíka. Čiže za mňa vám tento Mr. Heater odporúčam. Trh ponúka niekoľko ohrievačov od klasického slniečka, ktoré som používal, ale to je otras a ďalšie, ale toto je za mňa top produkt. Poďme ďalej, kapre čakajú. Máme čas obeda, trošku sa nám začína rozfúkávať, malo fúkať už od rána, akože nejak šialene, ale na šťastie im to nevychádza, ale už sa to začína stupňovať a dneska večer má byť akože dosť silný vietor, takýto južný až juhovýchodný, takže bude mi presne fúkať z boku, tak jak to milujem. Ale pozrite, vydržím trošku. No, urobím si na obed živánsku, mám tu neporiadok, si to nevšimajte, ale zatiaľ som tu sám. A rovno to budeme mať aj na večeru. Budeme potrebovať rezance z morčacieho mesa, slaninku, špekačky, cibuľu, klobásy. A možno tam špekačky ani nebudem dávať, lebo to už by bolo toho strašne veľa. Tak v prvom rade si očistíte zemiaky. Hej, bolo by ich treba nejak namočiť do vody. Ale máme my tu na to priestor a čas. A na také hociaké kocečky si ich tam nakrájam. Všetko na jednu kopu. Zemiačky sú tam, skúsime nejak klobásku tam narezať. Toto je dosť taká mäkká od môjho skvelého kamoša Tomáša. Takže si ju tak len opatrne tam nastruháme. Šupku dáme preč, začína to trošku húpať s nami.
A čo je škoda, že zabudol som korenie. A ja keby čo pridávam, či už americké zemiaky alebo to. A máme tu nejakú pastu nudlovú. A v nej bývajú tie koreninky. Nudle potom zjeme. A vlastne toto tu celé vysypem, s týmto zamiešam a máme to vlastne tú živanskú okorenenú. Takže ja sa idem popasovať s touto klobásou a hneď sa ozvem. Naložená klobasa je tam. Teraz tam dáme naloženú slaninu. Ako ináč z Lidlu. Paráda. Bum. Naložené mäso. Mal by som ho opláchnuť, ale čo ťa nezabije, to ťa posilní. Je síce poza ruke, ale je v pohode. Takže si ho sem nadžabeme. Krásna morčacinka. Keď skončím na infekčnom, budete vedieť prečo. Ty kokos. Tak to áno. Dám si to do koša. No a čo? A cibuľu som tam chcel buchnúť na začiatok. Takže tu dáme, až jak okoreníme. A teraz to spomínanie korene, kuracie. Ty kokos. Tak toto sú vychytávky, priatelia. Jak idem bez dánky, konec. Už sa neviem sám pobaliť. Teraz touto čistou rukou tu zamiešame. Podlejeme olejom. A návrh dáme cibuľu. Vonia to pekne. Takto. Cibuľa je tam. Dáme ešte trošku bylinkovej soli na vrch. Trošku viac, lebo je výborná. Takto aj s bylinkami urobí to svoju takú jedinečnú chuť. A dáme si olej. Dobrá porcia. Takto si to podlejeme trošku olejom. Možno trebalo dať menej. Ja neviem už. A začína nám pekne fúkať. Zavrieme 10 minút z jednej strany. Otočíme z druhej strany. Potom sa to len dopeče ešte z jednej. A hotovo! Už sa to varí. Kapre to majú tam. Vyšlo aj slniečko. Je celkom horúco. Kotvy zatiaľ držia. Myslím, že teraz, keď vydržia tento prvý nápor, tak už si pekne sadnú do toho bahna. Budem tu môcť dostať aj cez ten najsilnejší vietor. Mal by som to prekotviť, aby som bol špicou tak, odkiaľ fúka, ale nechce sa mi. Aspoň to bude väčšia sranda, viac si bude so mnou hádzať, bude to o to zaujímavejšie. Aj tak sa ten vietor tu točí jak satan, čiže chvíľu bude fúkať tak, potom tak a ešte príde aj severak, čiže každopádne som zakotvený najhoršie, jak sa dá. Pretože či fúka severný, ktorý je najzakernejší, alebo južný, tak stále je to z boku. Ale nevadí. Ak mi odtrhne kotvy, tak ma splaví tam do prítoku, kde chcem ísť, čiže dobre. Ale tento vietor, neviem, či pomôže rybám, keďže tlak ide brutálne dole. Má sa zastaviť až niekedy zajtra, potom sa zrovnať a vtedy by mohli prísť nejaké zabery. A možno ich tento vietor rozhýbe. Necháme sa prekvapiť. Každopádne poďme, easy pán. Som hladný jak pes. Pred chvíľou som to presunul dnu, lebo vonku to nechcelo sa začať keby variť, lebo tam veľmi fúka. A je to nádhera. Ja som sa musel povísť lieke, lebo je to horúco. Pichneme do zemiaka. A už keď je zemiak je urobený, mäso je tutovka. To je ončo. Mäsko krásne pripečené.
Není o čom. Nechám to ešte trošku tam, nech sa vypári šťava. Krásne so servítkou si utriem vrch a mám hotovo, no. Vietor sa stupňuje. Tak, vlny fúkajú. Vietor fúka, vlny sa zväčšujú. Má to postupne rásť a v noci má byť najväčší masaker. A keďže občas tráfi to dobrá vlna a preleje mi vodu až dovnútra, tak som sa rozhodol, že to prekotvím, v kľude sa najem a potom, keď už to bude také, že sa nebude dať tu fungovať, tak pôjdem na vodu a vlastne túto kotvu nechám, na ňu sa zakotvím, nech špic ide tam, nechám sa zrovnať po vetre a potom dám bočné zadné kotvy a bude to, nebude to nič hrozné. Akurát ťahať tie 15-kilové kotvy z toho bahna, to je hnus. Ale čo neurobíme pre komfort. Ja. Krásne čisté, jak nové. A ide sa jesť. Rýchlo dáme zváriť vodu na kávu. Pozrite sa na tú nádheru. Takto vo vlnách to chutí najlepšie. Bombastik. Mňam. Mäso poza ruke je naj. Zotmelo sa a hneď to ide ľava. La Scorpionus. Ty kokos, poď. Akurát nabíjal GoPročku, tak sa úplne toto vypla, aj som sťahoval veci z karty, takže tá jazda bola nekonečne ukrutná a verím, že ryba je ešte tam, aj keď bol padák. Je, cítim ju. Normálne sa zotmelo a rybkám sa papať zachcelo. No, priatelia, tak toto je strašne ťažká ryba. Už aj ten záber bol úplne taký jemný. A teraz trošku kopka hlavou. Už nevyzerá, teraz trasie nevyzerá tak ťažká, ale začiatok bol taký, aký som zapriahol kotvu. Diabelička prišla. Čo si, tak toto je originál zdolavačka. Krása, krása. Posunul som to o 10 metrov doprava, jak včera, a prevážal som to, viac menej sa stmievalo, čo je hodinka dozadu. Ty kokos, ale tak ten si ide. To vypadá na slušnú rybu. Nič, ten počúvajte nič. No ide, mne tu len cez cievku si to ťahá. Ty kokos, to je silná ryba. Fakt. Úplná bomba. Nechcem to zarieknúť. A vyzerá fakt solidne. Dúfam, že to na tom videu je vidieť, lebo som ešte takto netočil nočné zábery z GoPro na hlave. Ale je ako fakt silná ryba. Drží sa dole a stále, keď ju trošku vypumpujem hore, tak ona ide naspäť dole. Teraz sa povolila. Tieto 9 fitové XRS sú úplne bomba na zdolávanie z člna. Sú také akože tvrdšie, majú veľké oka, no ale pozrite, toto robia veľké ryby, že proste si len ide a vôbec nerieši nič, len si poťahuje z cievky, takže bombónik, celý deň nič a po celodennom vetre, vlnách to konečne prišlo. No som zvedavý, čo to je za rybu. Dúfam, že to nie je sumec, lebo
Normálne ma urve. Paráda, paráda. Na toto som čakal. To je zdolávačka, jak víno. Idem mierne po vetre. Som už dosť ďaleko od bojky, ale krásne. Tá ryba si nádherne vyťahla. No takže dnešný večer začína veľmi dobre. Záber prišiel skôr. Fúkať ma celú noc. Budem bojovať. Ináč je teplo, aby ste videli. Mám síce na sebe termo, ale mám mikinu. Pozrite tu. Normálne skoro vyťahol celú šokovku. Extrémna zdolávačka. Nemám tu kotu, aby som sa uchytil na jednom mieste. Ale zatiaľ ideme tak nejak po vetre. Vydrž, Mojko. Dobre, som zobral GoPro. Aspoň vidíte túto srandu, čo tu prežívam. Akurát striham video z tréningu na zemplínskeho kapra. Písal mi kamoš, že či som niečo mal, a hovorím, že proste od včerajších tých 3 záberov nič, ani píp, a viac menej nikde to nešlo. Lebo chalani chytajú aj tam. Vlastne po celej Širave sú rybári, kamaráti, dobrí ľudia a úplne sa chytajú náhodné ryby. No a v tom to vystrelilo a ja si tu zdolávam neviem čo, lebo ale cítil som tam zadrbať olovo, takže ryba zadarmo vyzerá, že bude. Tam vyšli bubliny, no ale brutál. Ja keď po fazuľovici máte prievany v rybke. Strašne silná ryba, ale teraz dal taký výpad, čisto sumec. Jak to bude sumec? Aha, nebude. Teraz povedať, že ho zjem, ale chyťa púzno. To je veľká smola. Tak posvietím čelovkou, nech vidíte. Brutus. Priatelia, nehnevajte sa. Idem zdolávať a nech nevybijem GoPročku. Držte prsty, nech to dám von. Nastavil som širokouhlý záber. Som na úrovni lodi, takže ide pekne ku brehu. A stále som ho nevidel. Stále nič. Ani náznak, ale pecka. Pozrite na tú akciu XRS-ky. Extrém čistý, extrém, toto hovorím ja vždy. Krásne, otočka. Joj, rybička moja, ukáž sa. Že by prišlo nejaké dieťatko. To je ono. Kapor, šupík a delo. Ja viem, ktorá to je ryba. Poď sem, ty geňo. Nerob. Toho sme chytili v marci. Mal 18 a ja som ho chytil cez preteky. 2020 sme vyhrali a mal 13. No serus, bratranec. On má také jazvy. Yes. Určite je to on, pretože áno. Jo. Yes. Super, truper,
škorpión jede s penou. No, priatelia, je to tam. Vlny, vietor. Ďalšia noc predo mnou. Ešte len 6:30, alebo tak nejak. No ja tam mám prvú rybu tejto noci. A hneď je to takáto bomba. Presnú váhu vám nepoviem, či mala 20,2, 20,3, pretože skáče so mnou na tom člne. Je to ťažká ryba. Nechcem ju trápiť, nebodaj jej nejak uškodiť. Ale je to šíravský tank. A moja 620, ak nepočítame Peťa z Jary zo Zemplínskej Širavy. Takže úplná bomba. Rybu poznám, pretože som ju chytil, jak som spomínal, v 2020 na Paľkove na váhe nejakých 13,70, neviem, potom to skontrolujem. Je aj v databáze rybárskeho klubu. Ale je to veľká šupa. Mám neskutočnú radosť, priatelia, nádherný súboj. A potom, jak cez deň neprišiel žiadny záber, toto je obrovské, ja neviem, zadozučinenie, alebo jak to nazvať, takže pecka. Poďme ďalej. Ešte vám ho ukážem z druhej strany, vďaka čomu som ho spoznal. Niekde tu mám kýblik s vodou, ale vedie tma a sucho. Tak ho len ošpliecham. A poďme na to. Neskutočný slon. Krásna ryba. A ja mám z nej obrovskú radosť. Ďakujem, Širava. Verím, že nebol posledný. Ide veľká zmena, dážď, tlak konečne prestane padať, ustáli sa, potom začne stúpať. Celý čas tu budem na nich čakať. Poďme do toho. Jo. Dobré ránko. Tak, prvýkrát asi v živote sa teším, že meteorológom nevyšla predpoveď. Nechcem tu zakríknuť, ale od 4. ani 5. hodiny sa žiadny extrémny vietor neprirútil. Je to tam, je to tam. Konečne jazda cez deň. Konečne jazda cez deň. A poď Mojko, nepípaj, tu ideš. Ideš. Dobrý. Dobrý, pozrite. Špliechanica. Ajajajaj, akurát som rozmýšľal. Som to posunul trošku ďalej, či som urobil dobre. Tak očividne dobre. Mám rád, keď ryba v kuse ťaha. Dal som si radšej tu 2 skoby na večer poistné. Pretože keď ťaha v kuse, väčšinou sa jedná o peknú rybu. Joj, nezavrel som, napadá mi do Magdy. Shit. Dobehol 95 metrov za bojkou. Respektíve za miestom, jak som to mal položené. Prvé dojmy, pán Fabián? Môže byť. Bubliny akože extrém. Krásny lisec. Nádherná ryba. Žiadny obrisko, ale super záber cez deň. Krásny lisec. Vypapkaný, trošku z neho niečo čierne ide, krmenie to nebude. Nebudem ho ťahať ani ku lodi. Rýchlo si ho len tak natočím a púšťam ďalej. Ale super, že prišiel záber aj cez deň. Tak poďme ďalej. Tak, vietor sa začína zosilňovať, vlny idú hore, loď nebudem prekorpovať, maximálne mi tam dovnútra našpliecha vodu a vlastne
aspoň ju takto držia dve lana. No. A tento vietor by mohol rybu rozhýbať konečne. Mám dve pekné ryby, jednu veľmi krásnu, ale čakal som, že to bude lepšie, no musí prísť zmena. No, vietor sa nám zosilňuje, vlny sa zväčšujú, prišiel čas prevážania udíc. Nebudem loď prekotvovať, nechám ju tak, aspoň drží na dvoch kotvách. No a ideme na to. Máme tam opäť betu s broskyňou. A uvidíme. Tešíme sa veľmi. Tento vietor by mohol rozhýbať tých kaprov, aj keď tlak je úplne dole. Toto by im mohlo pomôcť. Necháme sa prekvapiť. Blížime sa k miestu. Dáme na chvíľu neutrálik. Cez deň som tam mal lososa s ananásom. Je to trošičku odsmuľané, ale nič zaujímavé. Lososa, škorpióna. Neviem si na to zvyknúť. Ale na noc tam dám betu broskyňou. No nič. Zem a myhlu. Idem hľadať. Ok, sme na bode. Takže rýchlo si to položíme. Hybrid rig, beta, broskyňou. Šup. Krásne nám to dosadlo. Ani som to nemusel nadvihovať. Takto na široko 1,5 hrste. No a poďme naspäť. Opa, super. Summa summarum, po 24 hodinách bez zaberu z nového miesta je nádherný deň. Fúka jemný južný vietor, ktorý má trošku v noci zosilnieť, ale nič hrozné. Som dobre zakotvený špicom proti vetru, takže bude pokoj. Udice sú na svojom mieste už pár hodín. Vyšlo teraz akurát slniečko. Rybám sa moc nechce žrať. Ale čo by som chcel za tie 3 hodiny, čo to je vo vode. Dôležité to bude, na večer pôjdem to ešte previesť, precízne to položiť, má úplne sa zabiť vietor. Takže jednu dám do kanála udicu, druhú dám na hranu kanála a uvidíme, ktorá z nich vystrelí. Myslím, že v noci alebo nad ránom by sa tade mohlo nejaké hejno preletieť. A jednu z tých pekných ryb by som mohol chytiť dookola. Tu je veľa vlačkárov, veľa poľských člnov, tak očividne asi zubáče sú pri chuti. Toto je jedna nádhera. Je 14. október. Toto je jedna nádhera. 26. október. 14 stupňov. Slniečko. Mierny Vánok.
Úplná bomba. Sedím si tu v mikine a takto sledujem tento nádherný západ slnka. Spoločnosť mi robia bratia privlačiari. Mňa našťastie nechytili, lebo tam, kde chytajú, je most starý. A ja to mám viac menej od mosta pred kanálom, tam nechytajú, čiže mám pokoj, ale chaláni z brehu tu lietajú jedna radosť. Normálne im stoja pri bojkách a hádžu to tam, hádžu, až ich chytia a oni chodia hore dole to prevážať, lebo nikdy neviete, či vám to nezmotá. No ale kašať na nich. Toto tu je proste bomba. Keby Magda vedela rozprávať, to vám povie, aká to je krása. Pozdravujem z nového miesta. Nádherný západ slnka prebieha a mám veľmi dobrý pocit z tohto nového miesta. Vždycky som tu chcel prísť chytať a dneska nastal ten čas a ja verím, že ma nesklame a cítim, že v noci chytím minimálne jednu peknú rybu. Vždycky, keď som toto povedal, tak som chytil prdmakovi, ale kto neskúsi, nevie. Na predchádzajúcom mieste som chytil pekné ryby. Dostal som sa dokonca aj cez 20 kg hranicu, čo je úplne super. No a čas ubieha, prúty sú vo vode, pravý prúd, ktorý je vo vnútri v kanáli, nechávam tam. Ten je položený tip-top a tento ľavý, ktorý je pred kanálom, pôjdem ešte na večer previesť. Dám tam medúzu s ananasovou popkou na hybrid rigu. Medúzu som toho roku používal dosť, ale potom už na túto jeseň som nejak na ňu trošku zaneveril, odkedy mám škorpióna a myslím, že dnes jej čas prišiel. Takisto tam dám proste ananasovú plavačku, keďže tá aktivita je viac menej nulová, tak vôbec sa toho netreba bať. Malé ryby nie sú aktívne, ak náhodou príde nejaký menší kábor, tak tam proste dám niečo iné. Penu napríklad, to som chcel povedať. Čiže ja si idem užiť ešte tento nádherný západ slnka a počkam, kým privlačiari odídu. Myslím, že večer už nebudú lietať a pôjdem previesť ten ľavý prúd a tešiť sa, ako vám ukážem prvú rybu z tohto miesta. Ráno má vietor zosilnievať, v noci má začať fúkať, ale nič extra a ráno od tej 8-9 to má zosiľovať až proste úplné bomby, čiže budem musieť čím skôr stade odísť. Idem do závetria nedaleko pri toku, chalani mi hovorili, že už sa trochu zmutila voda a zajtra má celý deň liať. Asi 3 hodiny má normálne, že liať jak skrhle, čiže uvidíme, či budem správny čas na správnom mieste. Zajtra dojde aj Danka konečne, takže si pekne vyvezieme 4 prútiky. No a podľa situácií, jak to bude tam v tom prítoku na tej plytkej vode, sa rozhodneme, čo ďalej. Či ostaneme tam, alebo sa vrátime trošku pohúpať na voľnú vodu, pretože má fúkať, ale už nič extrémne. Čiže ak neostaneme tam, tak určite sa vrátime na toto miesto. No nič, držte palce, poďme na to. Hop. Máme záber, alebo sa len pohli kotvy? Ja si myslím, že to je záber. No jasné, veď to je napnuté. Ďalšia rybka, poďme tam. Keďže tí ľudia tancujú. No. Tak, došli sme na šokáč. Vlny sú už fakt solidné. Nebudem vypínať motor. No. Prvý dojem o ničom. To bolo aj minule. Rybu už sme mali hore, ale nevidel som ju.
A myslím, že nebude veľká. Je to nejaký dorastenec, ktorý otravuje v týchto neskorých večerných hodinách v tomto počasí, kedy by človek ani psa nevyhnal vonku. A ja tu niekde v strede zdolávam druhú rybu dnešného večera. Ach, ty kokos, ani necítiť vo vnútri, že sú také vlny. A už sa musím obliecť, lebo je zima. Fúka vietor. A už bude len silnejší. Nad ránom to má byť masaker. Mini lisec. No mini. Po tom predchádzajúcom sa mi budú zdať skoro všetky ryby mini. Ale tak 40 metrov od dvojky, nič hrozné. Opa. Také vlny, že už sa aj o chvíľu budú prelievať cez čolnok. No možno to není ani nakoniec lisec. A už sú tie halucinácie toho počasia. Šupík. Ajajaj, šupík, čo nemá pupík. Šupík, čo nemá pupík, pekný, ale malý. Darujeme mu slobodu, pozrite na neho. To je štrámak. Nazdar. Pošli prabababu. Tancujú. No nič, poďme to položiť a poďme na breh. Na breh. 4. hodina ranná. A hopa. Normálne sa mi vypol. Posledných 24 hodín na lodi so mnou strávila aj Danka, avšak materiál, ktorý sa nám podarilo natočiť, skončil niekde v Matrixe. Proste som ho asi omylom vymazal. Nevadí, stane sa. Avšak žiadne zázraky sa nediali, aj keď sa nám podarilo uloviť jednu fakt nádhernú rybu, taký živý slon. A tým by som to asi všetko uzavrel. Následne som moju milovanú Magdu pustil do sveta, predal som ju kamarátovi, ktorému verím, že bude slúžiť rovnako dobre aj mne, pretože El Fabiano sa potreboval posunúť trošku ďalej a kam, to snad zistíte už čoskoro. Takže priatelia, ďakujem vám za sledovanosť a vidíme sa už čoskoro pri ďalšom videu, pretože začiatok sezóny 2024 bol fakt extrémny. Majte sa pekne, nech ste zdraví. Ahoj.